Potom s ním normálne odišla. Ja som ho nachytala s inou. Ale to je ešte dobré, Jánošová. Vy ste na tom dobré. Vy máte typicky zlomené srdce tak, ako sa patrí. Viete, na čom ste, ale čo ja? Ja? Kto sa v tom má vyznať? Ale toto. Ja by som nikdy neveril, že raz toto v živote poviem, ale tá krpatá Adriana mala fakt pravdu. Hej, mali sme sa vykašľať na vzťahy na pracovisku. Čo je toto? Hasni. Čo toto tu je? Tmu. Prestaň. Akú tmu? Čo toto je? Huh? Ale... Čo? Tu je smrad. Čo to tu je za smrad? To poznám. Cítite to? To je veľmi zvláštny, zaujímavý smrad. Ako keby sa tu niekto ľutoval. O to prestaň. O čo ti ide? Nepomáhaš nám. Teba okašľala tvoja Vilma. A tvoj vysnívaný muž sa pred tvojimi očami zmenil na zrúdu. A to tvojim vlastným pričinením, že? Odkiaľ to vie? Ja som totiž Sherlock Holmes. No, alebo si pred chvíľou poklebetil so sestričkami, čo Sherlock? To je jedno, prášť ako uhoď. Tak poďte, sadnite si. Dôležité je, že som tu. No poďte, rýchlo, rýchlo, nemám na vás celý deň a ako terapeut som drahý. Takhle, šup, šup, poďte. Mám pre vás zo pár veľmi zaujímavých rád do vašich vzrušujúcich životov. A to sú aké, pán Sherlock? Pre vás oboch platí to isté. Ten váš osudový človek, áno? Ak si vás ten osudový človek nectí takých, aký ste, alebo kým ste sa stali, povedzte mi, je ten človek ešte stále osudový? Ak si nedokáže priznať chybu, ku ktorej sa voči vám dopustil, povedzte mi, naozaj, naozaj by ste chceli byť s takým človekom do konca života? Ak ho aj napriek všetkému milujete a ten človek miluje viac niekoho iného, povedzte mi, je správne, aby ste tú svoju lásku stavali na prvé miesto? Presne tak, Hauptmann, plameniaky, plameniaky. To sú také milé zvieratká a oni sú ako láska. Tiež sú najrúžovejšie, keď sú na slobode a nie keď sú v klietke. Takže doprajte im priestor a možno sa stane, že prilezú sami, pretože si uvedomia, ako veľmi im na vás záleží. Ale Otodoriť, toto sú fakt skvelé rady. Hlavne nám nepovedz, že okrem urológa a plastického chirurga si ešte aj psychiatra. Nie. Hovorím z vlastných skúseností. Čo je? Prečo rebeš? Čo? To, lebo to bol. Čo? Hlavne nám nepovedz, že... Čo, aj tebe niekto takto v živote ublížil? Áno, ty Hauptmann, si mi ublížil, pretože som tej našej láske vybavil výnimku u Hadriany a ty tu reveš nad Vilmou. No to je strašne smiešné. Strašne smiešné, naozaj.